Zdravím vás z Viedne z letiska. Práve sme si odbalili kufre. Bolo to celkom zábavné, nakoľko každý druhý mal viacej kilo, ale porozdeľovali sme batožinu a zmestili sme sa. Takže kufre sú odovzdané a ideme na check-in do lietadla sa prichystať. Výlet začína, Road to USA. Dano je tu so mňou ako najväčšia mentálna podpora. Ideme na to. Váhu ešte nemáme spravenú. Takto pred súťažou som ešte nikdy nemal takto dať. Je to niečo nové, ale tým, že je tu so mňou Dano, tak som z toho úplne v kľude. Vôbec sa tým nestresujem a verím, že on to vymyslí tak, aby sme to navážili a odprezentovali v čo najlepšom svetle. Yes, sir. Prvá kontrola je za nami. Prešli sme už aj cez malé kufre, batožinu a idem si dať aktuálne tretie jedlo dňa. Rýžovú kašu, ovocie a weight drip. Dneska mám už prvý vyšší deň sachrov, akože nie je to nič moc, mám len 650, ale chalani majú stále 150, čiže som na tom o dosť lepšie ako oni. Uvidíme, ako to bude vyzerať na stage. Verím, že to bude dosť plné, suché, gulaté. Robíme preto zdanom maximum a ja už musím končiť tento natáčací vlog a ísť jesť, lebo som hladný ako čenkové deti. A je to tu. Nastupujeme do lietadla. Obrovské, ale tak na 9 hodín. Nový let by sme asi nešli Rainerom. Dúfam, že po tom, ako zlietneme, sa najem a potom hneď zaspím a zobudím sa až v New Yorku. No, lietadlo je celkom prázdne, čo je super. Prehodil som sa k Danovi, sme tu dvaja, trojke. Pustil som si film, dám jedlo a skúsim trochu pospať. A najbližšie zábery už z newyorského letiska. Čaute. Prosím pekne a povedz mi, čo by si pozeral v lietadle ty? Keby tu mám svoju Dorotku, tak určite pozeráme SpongeBoba. Ale keby som tu bez nej, tak aj tak pozerám SpongeBoba. Síce sme tu už nepozerali spolu veľmi dlho. Boli časy, keď sme nepozerávali nič iné. Toto mi pripomenulo tie časy, tak som si ho hneď musel pustiť. Jedlo všade so sebou. Čakáme na kuplíky. Križo sa tam rozklikuje, ten je nervózny ako pes. Ale bude dobre. Ideme požičať auto. A je to celkom zaujímavé, lebo nájsť to tu chce pevné nervy. Takže dostali sme autíčka do Paroma. Tak to už hej. Tak takýto Fordík máme s Danom. Také menšie autíčko, no. Mali sme ísť už na ubytko, ale našli sme ešte otvorený obchod, tak ideme rýchlo na nákup, aby sme nemuseli zajtra ísť nakupovať. Tak si ideme rýchlo dokúpiť veci, ktoré nám treba. Sme vo Walmarku. Som zvedavý, koľko korún tu miniem. Jak bude světlo? To je masakra. Krása. Vždy, keď som pozeral tie americké videá, tak tieto pulty s mesami, to bol môj sen. Čaute, dobré ránko, deň 1. Byť som vám síce včera neukázal, ale prišli sme veľmi neskoro. Rovno sme sa len osprchovali a išli sme spať, takže dneska vám určite nahrám, poukazujem, ako vyzerá naše bývanie. Za mňou môžete vidieť naše autá, akože Amerika čistá. Takto krásne pred domom, tichučka štvrť. Vtáčiky počuť. Ideme s Danom ešte dokúpiť nejaké veci do obchodu. Potrebujeme prepojky do elektriky, keďže naše zásuvky nefungujú. Takže musím si kúpiť nejaké prepojky, ešte nám chýba nejaká voda, čo budem dneska ja piť, aby som pil iba už fľašku, ideálne detskú. Takže tu sme včera ešte zabudli kúpiť, tak to ideme. Uvidíme, čo ešte budú mať. Určite pozrieme niečo a kúpime niečo aj navyše.
ide môj osobný šofér. Aká bola prvá noc? Dobré ránko. Krátka. Krátka. Pro mě krátká 3 hodiny. Dívejte na toho fešáka. Ako keby som teraz zobudil. A tohle jsou naše káry. No, výrivka ide, čiže vidím to tak, že teraz sa idem najesť, pôjdem sa prejsť a keď sa najedený vrátim, tak si asi dám 5-10 minút vo výrivke. Zdravím vás od raňajok, takže prvé jedlo tu mám rýžovú kašu 130 gramov, 100 gramov banánu, 50 gramov whey dripu, tomu mám doplnky. Na celé 2 týždne som si takto nabalil doplnky, mám tu 4x7, 28 pillboxov, presne na každý deň, koľko čoho potrebujem. Robil som to doma asi 40 minút, ale teraz nemusel som sem brať vôbec žiadne navyše balíčky doplnkov, čo mi dosť uľahčilo. Jediné, čo som si pobral, bolo pár takýchto pixlí, napríklad daily. To pijem každé ráno, sme z kolagénu, glutamínu, kreatínu, leucinu, že to už mám tu no. K raňajkám, na raňajkujem sa, Dano zatiaľ pracuje a robiť check-iny pre svojich klientov. Dáme raňajky a plán je následovný. Po raňajkách sa pôjdeme poprechádzať tu no po okolí. Tu vám ponatáčam určite niečo z toho, lebo je to tu krásne. Ako sme videli, tak výrivka je zapnutá, takže po prechádzke sa pôjdeme na chvíľu vyhriať. Dobrú chuť mi a príjemné pozeranie vám. No, ja už som si svoje zjedol, ale zjedol by som asi radšej toto. Jaj, koši, takto. Ale to máme English breakfast. Dobrú chuť, chalani. To máme fakt English breakfast. Chystám druhé jedlo dňa. 150 hovedzieho, 100 kuracieho vajíčko. Dávidko si varí. Čo to bude? 2 porce hovězího, zadního, k tomu rýža a vodičky. Máme to tu celkom veselé. Áno, jedeme bomby. Kto to tam pozuje? Kuba si robí check-in. Ten ešte nedol, ale Kuba spal, až pokým na Slovensku nepadlo slnko. Druhé jedlo hotové. 100 gramov ryže, 200 gramov batatov, 150 hovedzieho, 100 kuracieho vajíčko. Dal som si tam takú ich štiplavú syraču. Chalani kontrolujú formu. Za chvíľku ideme cvičiť, ale ešte predtým sme vybehli s Danom urobiť pár krokov. Takto krásne. Hneď pri bývaní máme more, výhľad. Pozerali sme aj formu. Vyzerá to lepšie, je to od rána plnšie, suchšie. Takže zatiaľ to ide dobrým smerom. Uvidíme, čo prinesie tréning, ale zatiaľ som spokojný, som kľudný, váha nám ide dole a svaly sa plnia, čo je good. Dneska zatiaľ mám len 5,5 tisíc krokov, tak som sa ešte vybral s Danom na prechádzku. Plus ešte niečo nabeháme, keď pôjdeme cvičiť a pôjdeme ešte raz zase na nákup. Chcel by som to dneska zmestiť do tých 10-11 tisíc, čo sa mi asi aj podarí. No ale toto tu je krásne. Wow. Tu by sa aj Dorke veľmi, veľmi páčilo. Typické americké domy. Tento mal krásnu záhradu. Hrazku. Fakt. Bývame síce na okraji New Yorku, ale je tu krásne. Poďme pozrieť aj do centra. Tak som zvedavý na ten kontrast týchto dvoch častí. A my idem pozorne? Pre tréningové jedlo, klasika, los z rýža. Mám tu také muffinky s marmeládou. Žiadne veľké zmeny, keď dávam to bežne každý deň. Akurát nemám toasty, ale mám tieto lahiny. Čaute, sme vo fitku. Nachádzame sa v Belžime. Atmosféra neuveriteľná, ľudí mraky. Natočíme niečo z tréningu. Ideme spolu s Danom úper. Dneska to bude viacej zamerané na chrbát. Potom natočíme určite niečo z pozingu a natočím vám aj ako to tu vyzerá, ale je to tu úchvatné. Kámo, jak je to obrovské. Ty do riti. Tak jako
My jsme si říkali, že to je jenom tady. Obrovská Vyzeralo to hala. byť celkom malé fitko, Takže ale masakr. tam dozadu to je celé a ideme sa tu najprv asi prejsť, obzrieme si to a potom sa spustíme spoločne na tréning. Má to byť ľahký tréning, ale vidím to tak, že ak budeme chcieť odskúšať všetky tie stroje, tak tu budeme pekne dlho. Tu je náš člen týmu Limitless, Miško. Ako? Ako. Teplo. Teplo. Čau, Miško. Čau, pani. Sme tu 3 minúty a cítime sa ako v Legolande. Určite najúžasnejšie fitko, ako som kedy bol. A teším sa na trénink. Jak chcete vybrat, co pojedete za trénink, ty vole, když jsou tady úplně všechny stroje, jo? Všetko. Čo sme kedy videli, všetko je tu a bude to... Som rád, že ten tréning nemusím skladať ja, lebo na to tu máme Daniho. Kurva, vole. Keďže tréning je viacej zameraný na mňa, začíname upažovaním a bočnými ramenami a dostal som na výber, či chcem ísť tento v stoji Newtech, alebo tento v sede a Dano dostal jednoznačnú odpoveď, dáme obidva po jednej sérii. Takže začíname týmto Newtechom, pridal sa k nám aj Dávid. Dávid točí tiež video, aj Dano točí video. Úžasne to bere, fakt super stroj. A strašne sa teším na tento tréning, nakoľko tie stroje využijeme, atmosféru načerpáme a wow. Takže začíname. Prvé bude upažko na Newtechu. Přidáš mi váhu, prosím? Dajo, Davo, přidáš mi, prosím? Dej tam 2 cíly, je to moc lehký. Minimálně 2. Jani, čo vravíš na fitko? Po piči, čo? Takže prvá séria 8 až 12, nejdeme nejakého zlyhania, precítiť sval, technicky kontrolovanie, dostať tam cukor, krv. Pecka. Takže upažovanie je za nami. Ideme preblafnúť chrbát. Tam pôjdeme 3 rôzne cviky. Na ramena stačilo toto jedno upažovanie na bočné delty. Možno na konci dáme ešte niečo na zadné. Ale teraz vybrať si z tohto všetkého 3 cviky na chrbát bude dosť náročné. Ako ďalší cvik máme jednoručné sťahovanie, toto zhora. Som rád, že ideme tento stroj, nakoľko je to aj novinka v našom fitku, tak si aspoň prejdem presne techniku, ako cvičiť a ako dostanem do nového splitu od Dana, tak presne budem vedieť, ako sa do toho dostať, na čo sa zamerať, na čo sa sústrediť pri tom ťahaní. Toto som ešte nešiel, ako som vravel, ale už ho máme u nás vo fitku. Takže uvidíme, teším sa. Takže máme tu prvý cvik na chrbát, ako som už uravil na začiatku. Ideme na to. Keďže s Danom sa cítime ako v rozprávkovom hračkárstve a tieto stroje vidíme vždy len na internete,
na videách od profikulturistov a teraz máme možnosť ich vyskúšať. Toto obdivujem už dlho, aj keď je to vlastne klasický T-bar, ale strašne ma to lákalo vyskúšať a dneska sa mi to plní, takže ideme na to. Toto keď som videl na internete cvičiť chalanov prvýkrát, tak som si povedal, že ty vole, to musí byť masaker. Strašne rád by som si to niekedy vyskúšal. V Európe takýto stroj som ešte zatiaľ asi ani nevidel, alebo neviem o tom. Ale sme v New Yorku, tak si ho ideme užiť. Ještě jednou. Dobre, stačí. Tak. Povedal si 8, tak som chcel nájsť 8. Okay. Ale Ne, dobre, sila tam je, ale... nechceme to veľmi unaviť. Tento tréning nie je o tom, aby som tu dal do seba 200%. A v piatok bol na pódiu unavený. Tento tréning na to, aby sme dostali tie sacharidy trošku do tých svalov, aby sme prekrvili to telo a... Tak. Kde jste drželi? Tam. Tenhle uchop. Jo, a to je přesně ono, je to... Ty tréninky nejsou vypalovací, nejsou ždímací, jsou už prokrvovací, jde o to udržet ty svaly, udržet tu hmotu, naplnit to, dostat tam ty živiny, ale ne to unavit. Jo, protože potom by byla zase vyšší retence vody, nebylo by to ono, takže cílené zvolnění, aby byla forma co nejlepší. Tak, pojď na to. Chcel som Danimu spraviť nejaké fotky, ale Mike mi vošiel do záberu a zavadzia mi tu. Šlak ho trafil, ale nevadí. Moment Dani, poď. Megamas, ďalší cvik. Chalan to pred nami išiel. Ale Dano sa už chcel otočiť, že pôjdeme sa ďal preč. Ja som ale povedal, že asi chcem dať tento stroj, lebo myslím si, že zase takú jedinečnú príležitosť ho nebudem mať ísť cvičiť, takže sme sa dohodli s Chalanom, že odišiel. A vyzerá, že Proto Dano ti je čuráci spokojný. cvičí, vole, protože je to fakt dobré, vole. Kamu. Paráda. Na tomu sa tiež teším, to bude riadna raketa. Ideme Tak, na Tomino je teď na řadě, load máme nastavený tak, že je to zase těžší do protažení, lehčí do kontrakce. Ale je to na cestě. OK, krásně. A zase cílíme na střed laty, si mi do protažení, táhem loktu. Krásně, aby měl plné laty. Perfektní technika, skvělý. Yes. Po dlhom zvažovaní, čo na prsia, sme sa rozhodli pre tento Megamas. Dobre? Jo, ale víš sedačku. Takže ideme. Máme Megamas na ceckých, chrbát je už za nami. Ešte medzi tým prišiel Mike, že sa chce s nami odfotiť, tak spravíme spolu nejakú fotečku a potom ideme na prsia. No, Dano spravil 10, ako nič. Ja keď spravím 6, bude to úspech, chcel by som 8, ale asi sa tak presilovať nebudem. A já. Čiže fokusujem to na 6 a ak pôjde ešte, tak spravím jedno navyše. Pojď na to. To tady mě ten sport. Tak pak. Ale já jsem tady. Splnil som si cieľ. Nie som dobrý tlaker a teraz v tomto deficite už nevládzem ani hovno, čiže so 6 opakovaniami som spokojný. Okrem toho, že som sa bol prezliecť, dokončili sme tlaky v sede a ideme na
tlaky hore hlavou. Ďalší stroj, ktorý som v živote nešiel. A ide perfektne. Aha. Prostřed. Gabo, prostřed. Super. Krásně ten stroj. Čo Dani vravíš na toto fitko? Super, prostě bodybuilding. To je meka kulturistiky, fakt meka jako. Sme ako v hračkárstve. Yes. Jako, musím říct, že je lepší než třeba Binous Gym. Byl jsem v Binousu, taky dobrý, ale Mne sa viacej páči toto, je to viac old school. líbí se mi to víc. Dal tohle, tam večer jdeme grilovat a Roundík na to nechat do dalšího dílu. Roundík to je že tohle bude dost náročný, teda to bylo dlouho. No, už je. A všechno nevybereme na jedno. A u toho do příštího jedno nes. Časy, programu. 8. Jak to nevyspím? Mali sme ísť ešte aj ruky, ale máme tu dohodnutý pozdník so Stynom Weidenbergerom a s Majkom. Takže tréning ukončujem. A týmto ukončujem aj prvý vlog z nášho tripu z USA. V ďalšom videu hneď na začiatku bude spoločný posing. Já už jsem měl s Pavlem. Takže ja vám zatiaľ ďakujem za A já jsem právě s tím pozornosť. psal, a mi neodepsal. A nezabudnite like, odber, že to veľmi poteší. A teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte.